Novostavby sú najdrahším typom bývania a má to svoje dôvody. Oproti starým, hoci zrekonštruovaným bytom sú novostavby drahšie aj o stovky eur za meter štvorcový. Do tejto ceny vstupujú už na úvod vyššie obstarávacie náklady. A to ako na kúpu pozemku, tak aj na výstavbu a cenu práce. Oproti starším bytom dnes cenu novostavieb určuje nielen inflácia, ale aj nové stavebné materiály a použitie moderných technológií, ktoré poskytujú väčšiu energetickú efektivitu a obyvateľom novostavieb tak šetria peniaze na mesačných nákladoch. Novostavby dnes riešia aj parkovacie miesta, spoločenské priestory či súkromné zelené plochy. Tiež ponúkajú väčšiu mieru súkromia a bezpečnosti obyvateľov. Najdôležitejšie slovo má lokalita, v ktorej novostavby vznikajú, pretože ide najmä o väčšie mestá, kde ľudia chcú a budú chcieť žiť a pracovať. Kúpa novostavby je preto aj vynikajúcou investíciou z dôvodu budúcej hodnoty nehnuteľnosti.